Vážené dámy, vážení páni, milí farníci, milí závodzané, v našej obci vyrástli tisícky rodákov, stovky vzácnych osobností. Pri otázke, kto bude poctený udelením čestného občianstva ako vôbec prvý človek v jej histórii, nie je ťažké nájsť odpoveď, zvlášť na tejto pôde. Je prvým čestným občanom obce Závod monsignor Štefan Brablec, emeritný biskup. Otec biskup monsignor dr. teológie Štefan Brablec sa narodil 21. februára 1925 v Závode. V septembri 1945 začal študovať teológiu v Bratislave. V novembri bol vyslaný na štúdium do Ríma, býval v pápežskom kolegiu a študoval na Lateránskej univerzite. Neskôr študoval na Gregorianskej univerzite v Ríme špiritualitu. V roku 1947 sa vrátil na Slovensko na pohreb matky. Na otcov pohreb nebolo dovolené prísť. Za kňaza bol vysvetený 23. decembra 1950 v Lateránskej bazilike. V roku 1956 dosiahol doktorát teológie na Lateránskej univerzite. V doktorskej práci sa zaoberal povinnosťou laikov spolupracovať na misijnom diele cirkvi. V roku 1957 ho kongregácia pre univerzity a semináre menovala za špirituála do kráľovského seminára v Chieti, kde pôsobil až do roku 1963. Hlavná činnosť monsignora Štefana Brableca v ústave spočívala v príprave náboženských kníh v slovenčine a v ich odosílaní na Slovensko, a to všetko v čase neslobody. Pápež Pavol VI ho vymenoval v roku 1970 za monsignora, titul pápežského kaplána, a pápež Jan Pavol II za pápežského preláta v roku 1982. V roku 1959 bol pri zakladaní časopisu Slovenský kňaz. 19. júna 1998 na sviatok Najsvätejšieho srdca Ježišovo bol menovaný za titulárneho biskupa diecézy Tazbalta a pomocného biskupa arcidiecézy Bratislava Trnava. Biskupská vysiacka monsignora Štefana Brableca sa uskutočnila v Šaštine 26. júla 1998. V roku 1999 bol na plenárnom zasadnutí konferencie biskupov Slovenska zvolený za predsedu spolku Svätého Vojtecha. Takto pôsobil do roku 2004, keď do 2. mája 2004 odchádza z aktívnej práce a zostáva pracovať už ako emeritný biskup. Počas svojho aktívneho pracovného života zastával významné funkcie a aj keď jeho pôsobisko nebol nikdy závod, svojich rodákov nikdy neopustil. Už počas jeho pôsobenia v Slovenskom ústave svätých Cyrila Metoda v Ríme sme si ho veľmi vážili za to, že na nás nikdy nezabudol. V roku 1999 nám posvetil zvony. V roku 2004 to bol Dom nádej na Cintoríne. V roku 2008 zase pastoračné centrum. Birmoval naše deti, zložil nám slávnosť na sväté omše a ak bolo potrebné, prijal nás osobne a pomohol aj pri svojich náročných povinnostiach. Otec biskup, občania obce Závod si vás veľmi vážia. Na znak veľkej úcty k vám, vám bolo udelené čestné občianstvo obce Závod. Dovolte mi teda, aby som vám odovzdal mene všetkých občanov túto plaketu, pamätný list, ktorý vám to budú pripomínať a zablahoželal vám a poďakoval mene asi nás všetkých. Ukážeme ju všetkým, aby aj občania videli, čo si otec biskup priniesie so sebou do Nitry, aby na nás mohol aj v Nitre spomínať a mohol nás žehnať. Mám pobrať niečo. Toto niečo pozostáva v slovách veľkej vďaky za to, že vy závodzané myslíte na závodzanú, ako som ja myslel na vás, keď som bol v Ríme. Teraz vidím tento nápis, že som čestný občan v Závode.
Já jsem na to pyšný, že jsem čestný Závodzan. Keď idem z Nitry alebo z Trnavy sem do Závodu, ako prejdem malé Karpaty, už mi huba nabiehne. To znamená, že medzi vami a mnou je živý vzťah. A ešte otcovi biskupovi dáme závodské nakovničky, pretože vieme, že ich mám strašne rád. Ja už mám 87 roku a proto škárze píšem. Nech sa vám to... Aj sa mi to teda povedlo, ale... Ďakujem vám za to, však to uznajú, že ešte aj tento krížik, aby to bylo pěkný vidět. A tady som bakovničky, závodský gazmet. Pán Boh zaplac. Všetko to pěkně odpadlo.